Rád by som povedal dačo o Ježišovi. Narodíš sa proste tu v západnom svete a túto máme ideál Ježiša, hej? A toto príjmajú proste ľudia, či už sú ezoterici, alebo nejakí náboženskí, alebo proste aj tí, čo proste neveria, je to niekde v podvedomí, hej? Je to tam. Je to veľmi hlboký program. Program v zmysle ako, že kultúra ťa proste do toho vsadila, hej, a programovala ťa na toto a tak ďalej. Takže, Ježiš. Zhola ty o Ježišovi nevieš vôbec nič. Proste všetko je to len prevzaté, je to vlastne z druhej ruky všetko a človek to príjma. Možno si myslí, že ho cíti v srdci, lenže to je iba predstava. Ježiš je moja túžba, aby to tak bolo. Hej? Ja o ňom neviem nič, vôbec nič. Ale proste je tu nejaký ideál, ja som prispôsobil tomu svoje myslenie a prijal som to, lebo som zmetený. Hej? Viera je zmetok. Je to strach, preto verím. Aby som sa cítil istý, bezpečí a tak ďalej. Takže Ježiš je kultúrny program, ktorý treba preskočiť. Môže to byť proste nepríjemné, alebo môže sa uražať, ale je to proste fakt. A ako chceš odhaliť hlbokú realitu, ak žiješ v predstave? Predstava nie je o samote, proste ak má mysel predstavu, tak tie predstavy sú aj ďalšie rôzne a tak ďalej. Takže Ježiš je moja túžba, aby to tak bolo. Je to hľadanie bezpečia a preto tento pohyb mysli je ilúzia. Treba to proste prekročiť, aby človek išiel ďalej.